Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na YouTubeovom kanáli pri sledovaní videa, ktoré som tu uviedol. Toto video som nevytvoril preto, aby som si zdvihol sebavedomie alebo aby som dostával nejak veľa lajkov, ale preto, že som sa stal svedkom istého odporného správania sa jednej nemenovanej firmy, ktorá robí internetové obchody tým, že klame ľudí a posiela im veci, ktoré si vôbec neobjednali a ktoré ani nepotrebujú. Miesto tovaru, ktorý im v tej svojej reklame ponúkali a ktorý si zákazníci objednali a zaplatili. Isto sa vám stalo veľakrát, že pri surfovaní na internete vo vašom mobile vás otravovali vlezlé reklamy obchodníkov, ktorí ponúkali svoj tovar za údajne výhodné ceny a to s veľkými zľavami. Tie isté reklamy sa vám tam objavili možno aj niekoľkokrát, možno aj 10 aj viacej razy. Pretože tie reklamy sú urobené naozaj na úrovni, človek im častokrát podľahne a ten ponúkaný tovar si naozaj aj objedná. Ale to objednávanie je také, že vy ani neviete, od koho si ten tovar objednávate, lebo je to tak dobre vymyslené, že tam nie je ani e-mail, ani telefón, kde by ste sa mohli dopatrať niečoho pri nejakých problémoch s tovarom. No a celé toto objednávanie sa dokončí tým, že vám zavolá ich konzultant na dojednanie podrobnosti objednávky. Ten konzultant naozaj zavolá a väčšinou to býva nejaká taká pani, ktorá má taký príjemný hlasok a porozpráva vám tam ešte nejaké tie rozprávky o tom vašom tovare, aký je úchvatný a čo všetko dokáže a že by ste si ho mali naozaj kúpiť. Vy samozrejme tú objednávku potvrdíte s tým, že vám to dodajú do nejakých 24 hodín alebo aj nejakom inakšom, ale skorom termíne. No ale pointa není v tom, či je ten tovar úžasný alebo nie je úžasný. Pointa je v tom, či ten tovar vám naozaj aj pošlú, či vám náhodou tam nezabalia niečo úplne iné, čo ste si neobjednali a z čoho budete hlboko sklamaní. Vy celý natešení čakáte na svoj tovar s pocitom, ako ste dobre kúpili, ale po prevzatí tovaru od kuriéra príde obrovské sklamanie, lebo keď rozbalíte krabicu, tak zistíte, že v nej je niečo úplne iné, ako ste si objednali. Samozrejme, že to, čo v tej krabici nájdete, nemá takú hodnotu ako tovar, ktorý ste si objednali a zaplatili. Toto zistenie, že vás niekto dobre odrbal, vás naštartuje a vy sa rozhodnete, že im to poriadne vytmavíte. A tu príde ďalšie sklamanie, lebo zistíte, že to nemáte komu vytmaviť, lebo v krabici nie je žiadny dodací list a ani žiadna faktúra, takže môžete iba nadávať, poprípade sa vykričať do pútavy vrch. Títo darebáci sú si dobre vedomí toho, že sú dobre zamaskovaní lepšie ako snajper v kríkoch a že skontaktovať sa s nimi kvôli nejakým reklamám nebude prakticky možné. Nakoniec si spomeniete, že by ste sa len predsa mohli skontaktovať s osobou, ktorou ste volali pri potvrdzovaní objednávky, pretože v telefóne vám ostalo číslo osoby, s ktorou ste volali. No samozrejme, že pri vytočení tohto čísla telefón tej osoby zostáva hluchý, lebo to nikto nezodvihne, alebo sa môže stať, že sa vám tam ozve záznamník samozrejme v anglickom jazyku, čomu aj tak nerozumiete, takže sa na to nakoniec ľudovo povedané vyseriete s pocitom krivdy, že vás niekto tak pekne dobehol. Internet je plný takýchto ojebávakov, ktorí si dajú vyrobiť atraktívny videoklip na exkluzívny tovar a týmto klipom potom bombardujú vaše telefóny. Je obrovské množstvo ľudí, ktorí tomuto vábeniu neodolajú a tovar si objednajú. Len po prevzatí tovaru po vybalení z krabice zistia, že sa nehali pekne dobehnúť. Lebo tí, u ktorých ste si objednali ten propagovaný tovar, ho nemajú. Je im jedno, že vám tam zabalili nejaký bezcenný gíč alebo dve ľavé topánky a možno aj smradľavé ponožky. Hlavná vec, že vás pekne dobehli a dobre zarobili. Isto ste si všimli, že námet pozadia tohto videa je jeseň a padanie lístia. Je to preto, že to, o čom budem ďalej hovoriť, s týmto úzko súvisí. No a teraz si uvedieme jeden konkrétny príklad, ako si internetový obchodník, podvodník dovolil vybehnúť s mojou sestrou, ktorá si na základe tých ich reklám, ktorými bombardovali jej telefón, objednala na prácu na jeseň v záhradke kúkač na listie. Keďže máme záhradu a v nej 4 dosť veľké stromy, na jeseň tam ostáva na tej tráve pod tými stromami hromadu listia a to listie treba odpratať. Sestra je už stará, má 68 rokov a na základe týchto reklam, čo jej pristávali v telefóne, sa rozhodla, že si tento fúkar na to listie kúpi a že si uľahčí prácu.
Ja sám som videl ten fúkar, lebo mi tá reklama pristala aj do môjho telefónu, a to minimálne 7 razy. Ja musím povedať, že čo som tam videl, tak ten fúkar sa mi fakt páči, bolo to naozaj na úrovni urobené. No, takže poďme teraz na koreň veci a pustíme si ten videoklip, na základe ktorého sestra urobila objednávku. Najpredávanejší fúkar v roku 2025. S výkonom 3000 W, 2 batériami zadarmo a ergonomickým dizajnom. Ľahší, tichší a účinnejší než benzínové fukáre. A nie len, že fúka, tiež vysáva a drví lístie priamo do vaku s objemom 35 litrov. Využi túto super ponuku, 70% zľavy a doručenie do 24 hodín. Klikni teraz, kým sa zásoby neminú. Po kliknutí sa vám tam automaticky objavilo okno, kde sa hovorilo, že je tam 70% zľava. Bolo tam všetko do detailov rozpísané a boli tam ešte aj také malé videjka, ktoré hovorili o tom, čo to všetko dokáže a na čo sa to dá všetko použiť. Tento stroj nielenže vyfúkoval listie, ale ešte aj dokonca aj ho vysával. Mal k tomu ešte aj prídavný vák, čiže to listie sa dalo ešte aj pekne povysávať. Hovorím, tá mašinka mne osobne sa teda veľmi páčila. V spodnej časti tohto okna ste boli vyzvaní, aby ste vyplnili objednávací formulár. Pod ním, týmto oknom, bola taká klauzula, že vás bude niekto kontaktovať v rámci potvrdenia objednávky. No už to je podozrivé, keď vám povedia, že vás bude niekto kontaktovať, pritom vy neviete absolútne, kto to je, odkiaľ to je, pretože táto firma, ktorá vám to dodáva, nemá tam ani e-mailovú adresu, ani telefón, ani nič. No a celá táto transakcia stála sestru 84 €. No aké bolo jej sklamanie, keď otvorila krabicu a namiesto fúkára na listie sa tam na ňu šklavilo také nejaké čierne čudo. Keď ste sa pozreli na tú krabicu, čo tam je napísané, tak v preklade to znamenalo, že to je priemyselný fén na vlasy. Chúďa skoro sa rozplakala, keďže je dôchodkyňa, musí rátať s každým eurom. Bol to taký malý, neveľký prístroj, ktorý podľa môjho skromného odhadu nemal hodnotu ani 30 €. Samozrejme, že sa s tými, čo je toto poslali, chcela skontaktovať, no bohužiaľ sa to nedalo, lebo nebolo s kým. Títo ojebávací sú dobre zamaskovaní a vedia, že sa im za tú ich podvodnícku činnosť nič nestane, lebo sú v podstate nevypátrateľní. Toto je vraj fúkaš na listie, no s týmto ste môžete tak akurát fúkať do zadku. Toto vám neodstupne nič. Katastrofa, fakt. Že niekto môže byť taký drzý a takúto hovadinu potkať. V krabici okrem nejakej hadice a ešte zo pár plastových vecí nebol žiadny doklad, dodací list alebo faktúra. Tak som si teda pozrel nálepku z obalu z tej krabice, ktorej sme vybalili ten prístroj a bola tam vylepená nejaká firma, ktorá tento gíč pravdepodobne zaslala. Ten názov bol anglicky EasyGo EOOD. Adresa smerovala do Senca, že táto firma sídlila v Senci. Telefón, ktorý tam bol uvedený, obsahoval 13 jednotiek, čo je totálna kravina, lebo takéto telefónne číslo sa na Slovensku proste nevyskytuje. Keď zadáte toto číslo, tak vám telefón oznámi, že dané telefónne číslo jednoducho neexistuje. Keď niekto zadá takéto telefónne číslo, tak je jasné, že nemá záujem, aby ho niekto kontaktoval. Takže na tom teda niečo smrdí. No a keby ste sa náhodou chceli vybrať do toho Senca, aby ste zistili, kde tá firma, ktorá vás tak pekne dobehla, sídli, aby ste sa s ňou mohli porátať, tak možno by ste tam našli jednu maličkú kanceláriu, v ktorej by sedela možno tá pani s tým príjemným hláskom, ktorá vám vyvolávala, aby potvrdila objednávku, alebo by tam bola nejaká schránka. A možno, že by tam nebolo vôbec nič. No a ešte by som sa pristavil pri názve tej firmy EasyGo EOOD. Hlavne to posledné slovo EOOD, čo to vlastne znamená. Tak som sa na internete dočítal, že je to taká skrátená verzia pre názov spoločnosti s ručeným obmedzeným, kde je iba jeden vlastník. A je to podľa bulharského práva. To znamená, že ak ste Bulhár, ale nemusíte byť Bulhár, a keď sa zaregistrujete v Bulharsku, dáte nejaký vstupný kapitál, tak môžete hneď začať fungovať. A viete, priatelia, čo je na tom najúchvatnejšie? Asi to, že
že takáto firma, proste takáto SROčka nezodpovedá za dlhy, ktoré narobí, ak sú väčšie, ako je vstupný kapitál, keď sa táto firma zakladala. To znamená, inými slovami, taký príklad vám dám, keď urobíte firmu za 300 eur, ktoré vložíte pri jej zakladaní a narobíte dlhy za milióny, tak vám môžu zobrať maximálne tých 300 eur. To je niečo úchvatné. Mal by som ešte aj takú jednu otázku kontrolnú na nejaké tie kompetentné orgány, ak vôbec existujú, lebo netuším, či také niečo je, či je vôbec niekto schopný sa dohľadať týchto podvodníkov a riadne s nimi zamávať. Lebo nie je mysliteľné, aby nám tu na Slovensku šarapatili takéto firmy, ktoré sú zaregistrované niekde v zahraničí a prídu nás tu jednoducho vodia za nos a nás okradajú. No a teraz sa pozrime na tú vec, ktorá nám bola poslaná a ktorá bola objednaná. Na ľavej strane je tá objednaná vec, ktorá neprišla, je to tá fúkačka na listie, ktorá v podstate robí aj vysávač listia, alebo má aj prídavný vak a má aj reverzný chod. Kdežto táto vec, ktorá je na pravej strane, ten priemyselný fén na vlasy môže iba fúkať. Keď ho pustíte, tak ide strašne hlučne ako traktor. Ten tlak vzduchu je úplne malý. Nedá sa to absolútne použiť na fúkanie listia. Môžete to použiť možno niekde v holičstve, kde ostrihate nejakého zákazníka a tie vlasy, čo padnú na zem, tak tie môžete potom vyfúkať do kúta. Tam by sa to hodilo, ale my holiči nie sme, takže nám toto zariadenie je prakticky k ničomu. Niekto by mohol povedať, že ten priemyselný fén na vlasy nám mohli zabaliť a poslať miesto tej fúkačky na liste omylom, ale keď sa na to pozriete, tak tá fúkačka na to liste pôsobí takým mohutným dojmom profesionálnym a tá druhá vec, ten fén vyzerá ako nejaká malá detská hračka. V podstate je to strašne maličké. Už aj tá krabica, čo prišla, ktorej to bolo zabalené, bola veľmi malá. Už to bolo podozrivé, že tam asi bude nabalené niečo, čo s týmto, čo sme si objednali, proste nemá nič spoločného. Ja si myslím, že to bol úmysel. Ak ste si toto video pozreli do konca, tak dúfam, že už budete obozretnejší pri nakupovaní na internete, pretože je lepšie sa poučiť z chýb iných, ako potom robiť vlastné chyby a tvrdo za ne platiť. Lebo internet je zamorený takýmito obchodníkmi, podvodníkmi, ktorí sa snažia tými svojimi reklamami, kde vám sľubujú aj modré z neba, z vás vyťahnuť peniaze podvodníckým spôsobom. No a na záver asi toľko. Dúfam, že som vás nenudil. Nebudem tvrdiť, že kvalita tohto videa je na nejakej vysokej úrovni, lebo ja nie som odborník na videoklipy, nikdy som to nerobil. A dúfam, že ste si z toho aj niečo zobrali. Urobil som to video tak, ako ma Boh stvoril, hej. Takže žiadna nejaká extra kvalita, hlavne tej grafiky. Je to také dosť na kolene robené. Takže to je asi tak všetko. Ďakujem za sledovanosť a prajem vám pekný deň.